Vítame, čus, vítame vás u nového videa. Kde si, Retoš? Dobre. Tu som. Musím hovoriť hlasnejšie, aby ma ľudia aspoň počuli. No, dám si ťa na reprák. OK. Ľudia, teraz budete počuť aj mojho kámoša. Ja v tom telefóne, alebo v čom, tak mám strašne teločky v hlave, prečo? No a ja ešte horší, kokos. No už sa to prihlasí. No hurá. My tu budeme jak retardy čakať, kým dojde to auto na to parkovisko. Kamo, zase auto, ty kokos. Kokos na hovno. Ježiš, tá reklama je tam na čo? Excellent. Aha. Fail, ty vole. Takže budem to snažiť sa prekladať. Takže prečo sme stále staknutí, hej? Prečo sme stále... Času som tu nechcel. Možno je niečo nové v rádiu, nad čím sa môžeme zamyslieť. Emergency broadcast! Nechoďte von, lebo je to nejaký zabijak. To takto som to vybral. Policajti hľadajú, čo chodí po vonku a snažia sa dostať všetky do bezpečia. Prosím, zavrite si svoje okná a dvere. Niečo podozrivé, tak reportujte to na lokálnu policajnú stanicu. To sa rádio. Na moje šťastie, našťastie nič tu je také vážne okolo. Hurá! Ľudia, dorazili sme sem. Takže ja mám asautku, takže teraz sa rozstrieľam. Čau. Je to gas station. Choď preč, typka obchoda. Sa tam. Hej, je tvoja prvá nočná hodina. Kde? Konečne, fajn. Počul si tie správy? Vypadá to zle pre mňa. Myslím si, že to bude v pohode na ďalšej nočnej novej. Ľudia, potom ja už musím za chvíľu končiť. Budem tu. Toto miesto ma vystrašilo. Kiko. Tiež medzi... Cítim sa hladný. Máme veľa jedla. Každopádne, uvidíme sa neskôr. Kiko, ty si uvedomuješ, že my sme túto hru hrali hodinu? Hodinu sme, nebo... Kámo, to sme ju hrali hodinu za to, lebo si sprostý a nevíš normálne západ rádio, či výpad. Kámo, ja buď ťa rozstrelám touto epkou, alebo ťa rozstrelám touto. Ale ja to rádi. Myslím si, že musím doplniť poličky, lebo jednu tam není. Neviem, či bude lepšie chainsaw. Keď dojde chainsaw. Ty kokos, ja som sa... Čo všetky tieto hry majú s tým chainsaw? Ty kokos. S tým... Chainsaw. Ježiš, ty banán! Víte, a kvôli tomuto sme túto hru hrali hodinu, ale to bola iná hra. To bola taká hra, ktorá... Kde sme padali na tomto? No, ale to sa nebolo, to bolo... Vypni to rádio, ty vole. Čo tu budeš vykať, ty kokos,
preto musím doplňať poličky. Čakaj, ja tu doplňam, ty retardované. Ja som spravil ty koľko, že 7 poličiek. To mi je ulica. Šumím, pretože som šumienka. Nie je šunka. Čaute ľudia, ahojte. Moji kamošov sa staráte. Počkej. Ale prečo tu je všade tá šupka? Ty kokšo, to... Tá šupka, ty kokos. Došlo auto. Ty si to všetko dorestokoval, okej. Šumím, pretože som šumienka. Zatvor dvere, ty retardovaná ona. Kam ide? Haló? Ty mi nebudeš nič kradnúť? Ty NPC? Ja do teba vystrieľam tieto zásoby. Do koho? Šumím. Finally. Ty si to fináliko. Prečo to trvalo tak dlho? Lebo si ty dlho. Musela som čakať, že nemuseli ste čakať tak dlho. Každopádne, Daj mi z John Cena do hlavy. Headshot, what? Ste veľmi starý Jan. A volám na túto korporáciu o tomto mieste. Daj mi cash grab. Daj mi cash. Budem rísť ako veľký degeš. Na oného zlodeja. Daj mi všetky tvoje peniaze, ináč sa zastrelím. A ja mám zbraň, ty retarder. Ja mám ešte silnejšiu, ja mám pištolku. Nie, ja mám jumpscare everyman. Šumím, pretože som šumienka. Ty čo mi tu, ty mi tu rozprávaš okolo, ja to tu rozprávam, ty kokos. Šumím, pretože, hej. Ďatko! Počkaj. Ahoj. Môžete Vypadnúť. toto nablokovať? Aj by dnes, to neviem. Bude to 7,99. Je 0. Predávané. Šumím. Pretože som šumienka stará. Rozprávam ťa tu. FPS-ko. Na YouTube ľudia dávajte odber furt jednému degešu, Pretože som šumienka. ale hľadajte ma ľudia pod menom Marian Kucera. Bazúka! Kámo, pitie od týpka. Čo? Nepomýlil si ho? Čo ti šibe? Ľudia, video bude končiť, čiže... Ale že videli ste tohoto chlapa v červenom tričku? Čo si sa dosrala? Fuj, smrdí mi tu niekto. Ja neviem, o čom hovoríte. Čo hovorím iným jazykom? Týpek v červenom tričku tu chodí okolo. Si zabudli dať ho. Tak Okay. čus. Dajte like jednému Degešovi aj odber. A asi natočíme aj ďalšie video z tejto hororovky. Áno, tak dobre. Odber, like, zvonček. Dobre, to stačí. Čaute ľudia, ahojte. Policajtov strieľajte. Dobre.
Tak čaute ľudia.